Je útorok, 2. júlový deň. Pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić dnes hovoril so zástupcom ministra zahraničia Ruska s Aleksandrom Gruškom a ako po rozhovore povedal, ešte raz mal príležitosť poďakovať sa Rusku za podporu, ktorú poskytlo Srbsku v otázke rezolúcie o Srebrenici v Spojených národoch. Rovnako naša krajina môže byť Rusku vďačná za podporu teritoriálnej integrity Srbska v súlade s chartou Spojených národov. S Gruškom hovorili aj o ďalších témach, berúc do úvahy celkové bilaterálne vzťahy, ktoré sú na veľmi dobrej úrovni. Podpredseda vlády Srbska a minister vnútra Ivica Dačić vyhlásil, že koncom týždňa bude donesené rozhodnutie o tom, či sa zruší červený stupeň hrozby terorizmu a že verejnosť bude informovaná o tom, čo sa v týchto dňoch počas akcie urobilo. Zatiaľ akcia polície a špeciálnych jednotiek v súvislosti s prípadom teroristického útoku pokračuje. Konštitutívne zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova je zvolané na útorok 9. júla. Do poslaneckých lavíc si sadnú tí, ktorí boli vybraní v nedávnych voľbách. Nás zaujímalo, aké povolanie uviedli tí, ktorí budú zastupovať staropazovčanov v obecnom parlamente počas ďalších 4 rokov. 7 výborníkov uviedlo ako svoje povolanie ekonóm, rovnako 7 inžinier manažmentu. Právnik je tentoraz iba jeden a ďalší uviedli inžinier stavebníctva, oblasť poľnohospodárstva či chemická technológia. Z oblasti ekonómie si do lavíc zasadnú 2 ekonomickí technici, 1 účtovník a 2 obchodníci. Medzi novými výborníkmi sú aj 3 lekári, 1 zdravotný technik, 2 doktori vied, 4 pedagógovia či 8 z oblasti dopravy. Čo sa týka rozdelenia podľa bydliska, odkiaľ výborníci pochádzajú, 18 sú zo Starej Pazovy, 17 z Novej Pazovy, 5 Staré Bánovce, 4 Nové Bánovce, 3 z Vojky, 3 z Belegiša a po 1 z Golubiniec a Krneševiec. Dážď a búrky postihli severozápadnú časť Srbska. Silný dážď spolu s krupobitím zasiahli Mačovo, Sriem aj Báčku a veľké zrážky so silnejším vetrom neobyšli ani Starú Pazovu. Vietor na niektorých objektoch odkryl strešnú krytinu. Poškodených bolo niekoľko stromov v staropazovskej obci a ako sa RTV Stará Pazova dozvedela od pracovníkov podniku Čistoťa, skupiny ich pracovníkov sa vybrali do terénu napríklad do Novej Pazovy, kde veľké lipy spadli na elektrické vedenie, ale k odstávke prúdu nedošlo. Niektorí jednotlivci v Starej Pazove od včerajšieho večera nemajú internet a káblovú televíziu. Podľa meraní podniku Delta Agrar od včera večera do dnešného rána do 7 hodiny napadalo najviac dažďa medzi Starou Pazovou a Golubincami, 55 litrov zrážok na meter štvorcový, v centre Starej Pazovy 40 litrov a v Novej Pazove 23 litrov. Dnes ráno v Krneševciach na Ugrinovačkej ulici číslo 19 vypukol požiar na pomocnom objekte pri rodinnom dome. Hasičská služba rýchlo vyšla na miesto, aby požiar uhasila. Podľa zatiaľ nepotvrdených informácií požiar vznikol pravdepodobne následkom búrok s bleskami. V čase požiaru sa v hlavnej časti domu nachádzala jedna osoba, ktorá neutrpela žiadne poranenia. Vďaka rýchlej intervencii záchranárov sa oheň neprešíril na rodinný dom. Budúci prváci stredných škôl majú od dnes do štvrtka povinnosť zapísať sa na vybranú strednú školu. V Starej Pazove sú 3 stredné školy, kde tiež prebieha zápis a väčšina žiakov sa rozhodla pre osobnú návštevu školy. Menší počet využíva možnosť elektronického zápisu. Na ekonomickú obchodnú školu Vuk Karadžič v Starej Pazove v prvom kole zapísaných je 193 žiakov a majú voľné už len 3 miesta, a to na novootvorenom študijnom odbore hotel ateliérsko-reštauračný technik. Technická škola má kapacitu pre 193 žiakov a voľných majú ešte 13 miest. Podľa doterajších informácií, najmenší záujem v Starej Pazove je o gymnázium. Prijať môžu 112 prvákov a zapísaných je zatiaľ 76. U osmaci, ktorí neboli rozdelení do škôl v prvom zápisnom kole, dnes mohli odozdať nové zoznamy pre druhé zápisné kolo.
Sídlo Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade včera navštívila komisárka pre ochranu rovnosti Brankica Jankovičová so svojimi spolupracovníkmi. Delegáciu privítala predsednička Národnostnej rady Dušanka Petráková a prítomný bol aj podpredseda Národnej rady Janko Havran. Komisárku zaujímalo, akú činnosť vykazuje Národnostná rada a zaujímala sa o situáciu v Slovenskom národnom spoločenstve v Srbsku. Počas rozhovoru odzneli konkrétne návrhy do budúcna, ktoré komisárka zváži. Príslušníci dopravnej polície počas prvých dvoch týždňov kontroly pokutovali spolu 253 vodičov elektrokolobežiek. Najviac priestupkov zaznamenali v Belehrade, Novom Sade a Niši. Väčšina vodičov, až 103, boli sankcionovaní za to, že nemali identifikačnú nálepku vydanú agentúrou pre bezpečnosť v doprave. 99 nemali na hlave ochrannú prilbu a 32 chýbala reflexná vesta. Pripomíname, že od 16. júna sa do premávky môžu zapojiť len tie elektrokolobežky, ktoré majú identifikačnú nálepku vydanú agentúrou pre bezpečnosť v doprave. Streda v Starej Pazove by mala byť polooblačná, prevaha oblakov, slnka pomenej, teploty od minimálnych 14 po príjemných 25 stupňov. Mierny vietor pocítime prevažne zo západnej strany. No a čo hovorí vojvodinský kalendár? Meniny má dnes Berta a Debora, zajtra Miloslav. Všetko najlepšie a všetkým vám z redakcie RTV Stará Pazova želáme pekný zvyšok dňa.